Gymnázium na ulici 17. novembra v Topolčanoch existuje už 86 rokov. V súčasnosti vychováva 563 žiakov, celkovo jeho bránami prešlo viac ako 10 000 študentov. Budova gymnázia sa každým rokom modernizuje, ale do jej okolia školských záhrad sa takmer neinvestovalo. V posledných rokoch sa však aj vzhľad okolia zmenil. Na výzvu z Ministerstva životného prostredia programom SK Klíma pružne zareagovalo aj Topolčianske gymnázium. Cieľom programu je prispieť k zmierneniu zmeny klímy a zníženiu zraniteľnosti voči zmene klímy. Naša škola sa zapojila do programu SK Klíma s projektom Environmentálny výskum v exteriérovej a interiérovej učebnej zóne, ktorý realizujeme vďaka podpore z norských grantov a zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Spolufinancovanie nášho projektu poskytol aj náš zriaďovateľ Nitriansky samosprávny kraj. Zámerom projektu Environmentálny výskum v interiérovej a exteriérovej náučnej zóne je prepojiť poznatky o zmierňovaní a prispôsobovaní sa zmene klímy, ich začlenenie do environmentálnej výchovy a vzdelávania žiakov formou projektovej výučby, ako aj formou revitalizácie priestoru gymnázia na interiérovú a exteriérovú náučnú zónu s ekoučebňou. K tejto téme sa na gymnáziu konalo žiacké vedecké sympózium, na ktorom bol projekt odprezentovaný. Okamžite sme reagovali na výzvu z Ministerstva životného prostredia získať finančné prostriedky práve na revitalizáciu školských záhrad, vytvorenie hmyzích domčekov, vertikálnych záhrad a zároveň v rámci mäkkých opatrení sme aj zmodernizovali výučbu environmentálnej výchovy. Sympózia sa zúčastnilo viacero významných hostí. V spolupráci s Univerzitou Konštantína Filozofa s odborníkmi vypracovávame učebnicu environmentálnej výchovy. Nebude to klasická učebnica environmentálnej výchovy, ale bude zameraná na realizáciu projektového vyučovania. To znamená, že budú tam aktivity, ktoré budú aktívne učiť žiakov, spoznávať životné prostredie blízkeho okolia, experimentovať, bádať. A to je veľmi podstatné, aby sme žiakov motivovali k tomu, aby sa neustále učili, aby bádali, aby tvorili. Učebnica bude v elektronickej podobe a mala by byť predstavená približne v máji 2023. V rámci realizácie projektu organizuje škola rôzne environmentálne aktivity, do ktorých sa žiaci iniciatívne zapájajú. Ale samozrejme som veľmi ráda, že sú aktívni aj naši pedagógovia, naši učitelia. Organizujeme nielen tradičné podujatia ako Deň zeme alebo Upracme si Topolčany, ale využívame tieto zrenovované priestory aj na výučbu prírodovedných predmetov a teda aj environmentálnej výchovy ako prierezovej témy. Environmentálnej problematike sa žiaci gymnázia venujú nielen teoreticky, ale aj prakticky. Aktivity realizujeme na hodinách environmentálnej výchovy, organizujeme odborné exkurzie z environmentálnej výchovy, rôzne environmentálne podujatia, napríklad Enviroday, ktorý sme organizovali v máji 2022. Poprípade je to žiacké vedecké sympózium alebo Deň otvorených dverí. Samozrejme máme aj mimoškolskú činnosť zameranú na environmentálnu výchovu, kde žiaci svoje teoretické poznatky overujú v praxi. Starajú sa o výsadbu v našich záhradách, starajú sa o bylinkovú špirálu, o ekoučebňu. V interiéri sa žiaci starajú o vertikálne záhrady, akvária a podobne. Naše záhrady sme v rámci projektu revitalizovali. Vystavali sme ekoučebňu, vystavali sme pocitový chodník, hmyzie domčeky, vtáčie budky a určite v tom plánujeme pokračovať aj do budúcnosti. Pre viac informácií k projektu a jeho aktivitách bola z norských fondov vytvorená aj stránka www.ecolearning.sk. V rámci projektu Environmentálny výskum v interiérovej a exteriérovej náučnej zóne gymnázium v Topolčanoch spolupracuje s viacerými inštitúciami. Spolupracujeme s Univerzitou Konštantína Filozofa, s gymnáziom v Šahách, s občianskymi združeniami, ale aj s mestom Topolčany a so svojím zriaďovateľom Nitrianskym samosprávnym krajom.
V rámci projektu pripravujeme novú učebnicu environmentálnej výchovy, ktorá bude nielen v slovenskom jazyku, ale budú tam určité časti preložené aj do anglického jazyka. Environmentálna výchova je prierezová téma. To znamená, témy z environmentálnej výchovy sa učia žiaci vo všetkých predmetoch, či sú to prírodovedné alebo humanitné predmety. Spoluprácu gymnázia s mestom oceňuje aj primátorka Topolčian, ktorá sa sympózia tiež zúčastnila. Ja sa veľmi teším, že gymnázium v Topolčanoch spolupracuje a pamätá na mesto aj pri príležitosti rôznych aktivít, ktoré vo vlastnej škole organizuje. Takže ja dnes veľmi pekne ďakujem za pozvanie na žiacké vedecké sympózium, ktoré je súčasťou projektu, na ktoré získali dotáciu z norských fondov. Imrich Jakab z katedry ekológie a environmentalistiky Fakulta prírodných vied a informatiky Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre si zo žiackého vedeckého sympózia odnáša len tie najlepšie dojmy. Ťažko sa vyjadruje slovami. Ja som tu bol pred 4 rokmi a nie, že som videl niečo podobné, ale dokonca som videl zmenu. A videl som, ako sa nielen žiaci posunuli ďalej, ale aj témy sa posunuli, viac sa prepojili na prax. A učiteľov som videl, ako sa posunuli v niektorých oblastiach ďalej. Tam, kde sa predtým pýtvalo v rámci biológie, dnes to už bola pitva pre biológiu a pre fyziku. Čiže je tam veľký rozdiel a za toto chcem pochváliť aj tých samotných žiakov, ktorých som videl dneska, ako horeli nadšením, ako horeli niečím prevedu, čo sa málo kedy vidí u mladých ľudí. Ale aj tí učitelia, že im tú iskru dali a to vedenie, že to celé rozfúkalo, že umožnilo to, aby celé toto vzniklo. A ešte sa mi páčilo aj to, že v rámci projektu sme pripravili publikáciu. Tá publikácia sa volá Zmenou školy ku zmene klímy. A videl som dokonca aj aktivity z publikácie, ktoré sú pre mňa veľmi dobrou spätnou väzbou, že aj tá publikácia má svoje opodstatnenia, že si našla miesto v prácach a srdciach žiakov. Takže ďakujem veľmi pekne.